Čaute ľudia, vás dneska vítam nové videa, dneska ideme si zahrať GTAčko a ideme vlastne spraviť 3 hejsty a ideme spraviť Cowperrico heist, potom ideme spraviť Casino heist a potom ideme spraviť ten najnovší heist, ktorý sa volá Titan Job, takže dopozerajte do konca, dajte like a odber, ja to tu nastavím a vidíme sa v heiste. A ja takisto ešte som tu s Daliborom, čaute. No my už tu plavíme za compound, ja som zobral vlastne, že ideme cez kosadku a ideme cez taký ten tunel, ktorý prerežeme a chcel by som sa vám poďakovať za 15 odoberateľov a takisto, ak chcete byť vo videu, tak napíšte komentár, že akú si vám zahrať ďalšiu hru a my už sa vidíme dnuka. No a toto všetko, čo budeme robiť v tomto videu, sú moje cesty, alebo som ich našiel na TikToku alebo niekde. Proste sú to pre mňa najrýchlejšie a najlepšie cesty, na ktoré ja už som naučený a tak no. Takže my už sme toto prerezali a už vkráčame dnuka. Len táto cutscena je vždycky perfektne dlhá. A tak no, a targety naše sú tequila a 3 goldy, čo je podľa mňa dobré, iba tá tequila by mohla byť lepšia. A kým sú tam 3 goldy, tak je to super. Lebo goldy sú vec, ktorá najviac platí. No ako z tých, vlastne máš hlavný target, to mám tequilu, to je najhoršie. Ale potom máš vlastne a potom máš vlastne vedľajšie veci a goldy sú najlepšie, čo môžeš mať. A vlastne 3 goldy sú preto, že to naplní, že my máme na Cowperriku obmedzené množstvo, koľko toho môžeme zobrať. A 3 goldy dokážu naplniť celý ten, neviem, celý ten batoh proste. Takže to je najlepšie a zarobíš za to najviac. Ideme to hrať, že ja mám 65% a Dalibor má 35%. Ja už ani nepamätám, kedy som naposledy robil Cowperrico. Ale rád si to zopakujem. Veľmi dlho sme nerobili. Robili sme Casino. Doomsday. Ten nový. Ale toto je asi najrýchlejší heist, aký existuje. V tomto videu to budem sa snažiť spraviť celý challengeov. A Dalibor, my pôjdeme zabiť toho Juggernauta, takže sa vidíme potom, ako zabijeme. Nie, to bude riskantné. Dobre, takže poď. No, takže my už sme tu pri ňom a vrátata. GG's. A títo dvaja väčšinou majú keykartu. Hej, jak som vravel, majú keykartu. Poď tu. Zabijeme rovno tohto capka. Ešte nám treba gate keys, ale ja to dokážem hacknúť aj hore, ale keď budeme mať vlastne kľúče, no tak to bude rýchlejšie. Ale dokážem to hacknúť, takže je to v pohode, ale rýchlejšie je to, keď máte gate keys. Vybavené. No máme aj gate keys. Ja som videl na TikToku taký hack, že jak to hacknúť, že všetko dáš úplne na začiatok a potom, jak sa to povie? No však tak to hackujem. A potom to klikáš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a takto. Presne tak, ja to hackujem. Ale máme gate keys, ale najprv ideme zobrať goldy, lebo kebyže ideme najprv dole, tak zoberieme ten hlavný target. Ale potom sa vlastne prídu ďalšie stráže, a ktoré uvidia tie mŕtvoly, ktoré už sme zabili. Takže my najprv zoberieme všetky tie ostatné veci a potom pôjdeme dole zobrať ten hlavný target a potom utečieme. A to bude celý heist. No Dalibor, dávaj. Tu vlastne funguje takýto systém, že tu musia byť dvaja a musia dať naraz. V tomto sa mi zdá, že tu není goldy. Ale neviem. Nie. To je tu zbytočne. Takže ideme dole a my sa vidíme, keď budeme mať už všetky tie veci zobraté. Takže my už sme dole, ja teraz idem rýchlo hacknúť a Dalibor už tu vravel skoro iba video spôsob, akým to hackujem. A to je, že dám si všetko na jednotku a tak pôjdem 1, 2, 3, 4, ale mne to už netreba, lebo ja už to viem, no aj keď nie, tak to robím proste, lebo tak je to najlepšie. Už to máme a ja vlastne Daliborovi otvorím bránu, on pôjde zobrať zlato a ja pôjdem, goldy sú zlato, hej, a ja pôjdem hore zobrať tequilu. No dávaj rýchlo. Dalibor. Error, more. Čo robíš? Dávaj. Dobrá.
Ty zober, toto ja idem po hlavný target. Toto vám tu nechám, aby ste videli, že ak to máš zobrať, normálne tu prídeš, podpalíš toto. Ale tu sú cache a tu sú goldy, dobre. Dobre, máš tie goldy, ja viem, že tam sú, kamo. Kebyže máme 2 goldy, no tak toto je hrozné. Vlastne teraz toto prežeš, iba tu prídeš a nechceš to prehrať. Ako, keď to prehreješ, no tak nič sa nestane, ale je to lepšie neprehrievať, je to potom rýchlejšie. Toto už mám, toto, no. Toto potom. Ja už idem von. Hej. Ale chod druhou stranou. Že to máme bližšie potom ku východu. Máme to. My sme tu... Kade? Doprava či doľava, keď vidím? Doprava sa mi zdá. No my sme prišli zľava. Doprava choď. Doprava. Dávaj. No tak už sme vybehli hore. Toto tu prelezem. Dalibor ide po schodoch. A toto tu rýchlo poď prebehnúť, kým tu nikto není. Rýchlo. Dalibor. Idem. Dávaj, oni už toto za chvíľku gardí. Dávaj. Confirmol som to. Prosím, že sa to nealertne. Prosím. Dobre, nealertlo sa to. Sme hore a už sme vyšli a budeme mať asi aj Elite Challenge. Čož plus 50 000, ja sa nesťažujem, ja som šťastný. Už mi toto video trebalo natočiť, lebo už som taký chudobný, že to už ani není možné. Ale ako mohol by som predať auto na čo, keď mám pripravené 3 hejsty. Vlastne, Dalibor, ty choď ty zober túto motorku a ja idem ďalej. Ja idem po ďalšiu motorku. Dobre, toto je hotovo. Teraz vy dvaja. Dobre, výborne, dead. Už mám motorku, už idem za tebou. Máme veľmi dobrý take, podľa mňa, 1 800 000. Podľa mňa dobré. Toto obehnem. Vlastne takúto cestou je to asi najlepšie. Kajo, ak nechceš ísť vlastne vonku, tak takúto. Ak to robíš duo, tak toto je najlepšie. A ja som nadrbel, lebo ja som debil. Ty už utekaj. Ja ťa dobehnem. Kámo, proste tie stromy sú to najhoršie. No mohli by dať, že ich aspoň môžeš zraziť, hej, a nie, že oni tam budú stať jak stĺpa. Presne, ale to je pravda. Kamo, tu sú, v GTAčku sú stromy tvrdšie jak domy. To je ako pravda, že ako stromy sú tvrdšie jak domy. Alebo je to minimálne rovnako. Alebo nie, však vlastne domy môžeš ešte akéby tam ubrať im nejaký damage. Že im tu omietku zničíš, ale stromom nespravíš nič. Alebo takým tým železničným stĺpom. Tým vôbec už nič. No. Tam, kámo, môžeš 10 helikoptier načúbať, 3 kamiony, 20 letadiel, ale ono to bude stať. Dobre, už sme tu? Hotovo? Všetko? Hej. Dobre, takže toto by bolo Kajo Perico a my sa vidíme pri kasíne. Takže my už sme tu pri ďalšom hejste. Dajte like, odber. A my toto zapneme. A ja vám, kým toto ja všetko zapnem, nastavím, tak ja vám musím povedať, akože crazy vec, čo sa stalo, hej. Dávaj rady. No, takže úplne crazy. Počkaj, dám ti viacej. No, takže ja, jak debil, prvýkrát sme točili kasíno. Ja som ho omylom vymazal, keď som vymazoval nepodarené zábery. Dávaj ready. No, ja som ho vymazal, keď som vymazoval nepodarené zábery, hej. Prvé kasíno. Druhé, natočili sme teraz toto kasíno, proste sme ho natočili. A potom ja som vypol GTAčko, lebo ja som vtedy ešte nevedel, že keď vypneš hru, v ktorej si natáčal, tak ti to neuloží klip. Takže mne to neuložilo ďalšie kasíno a pred týmto kasínom som ešte raz sme to natočili a tam som tiež toto zabudol uložiť a vypol som hru. Takže ani jedno kasíno sa mi nepodarilo. Takže namiesto 3 miliónov za toto kasíno, čo by som mal dostať, budem mať už 6 miliónov. Takže Dalibor daj už ready. Toto my točíme už 3 dní, toto video, hej? Lebo prvýkrát sme točili Kajo, čo ste videli predtýmto,
Teraz točíme kasino, čo vidíte ako druhý heist. A posledný heist sme točili včera. Takže toto je strašne zamotané. Ak sa tu pomýlim s niečím, alebo som to nepovedal, tak sorry, ale ja už si nepamätám, čo som vravel pred 2 dňami na videu. Sorry, ale nám to proste nevyšlo, lebo ja som kus debila. Takže vlastne, keď pôjdete touto cestou, tak máte tu tento motorkársky klub. A keď takto tu vlastne prejdete, narazíte do tejto steny, kde práve sa Dalibor vyžubal, tak vás to teleportne, keby ste išli tak okolo. Takže máte rýchlejší čas a máte väčšiu šancu získať Elite Challenge. A my už sme v kasíne, toto rýchlo prejdeme a my máme vlastne takéto no a my máme vlastne tento tu disguise, proste prevlek, že o nás nevedia, oni nás pustia až úplne dole k sejfu a pustia nás vonku, kde pôjdeme na druhé poschodie, no nie vonku, pustia nás pre toho sejfu a ísť hore na druhé poschodie, z ktorého potom vidíme, ale na druhom poschodí to začína byť zaujímavé, lebo na druhom poschodí už o nás keby vedia, že tam už nás nenechajú len tak prejsť. Tam už sme ako zlodeji, tu sme ako ich kamaráti, ale tam už vedia, že sme keby zlodeji, alebo tak. Takže, kým sme tu, no tak toto je pohodka, tu všetko prejdeme a bla bla bla. Ale hore, vlastne ak už budeme mať všetky tie obrazy, čo mám, vlastne ja mám obrazy, hej, tak vlastne ak budeme mať všetky obrazy, tak vidíme a no, hej, že najviac je, to zvládne každý. No, vyzerá, že jedno je otvorené. No čo? Idem na E. Ja hackujem F. Potom máš ešte otvorené dačo, Cčko asi. Toto, ono je to vždycky, ono to len vyzerá, že dačo je viacej otvorené, dačo je menej, len ono je to vždycky takisto, len sú otvorené iné dvere. Ja som dobrý celkom v hackoch, si myslím, lebo ja už to viem iba podľa tých možností, že iba si to takedy chcem proste potvrdiť, že či to mám dobre, ale toto takto, dobre. Mám Ečko, tá Fko, len ešte je tu tá animácia. Ja pôjdem teraz hackovať Bčko alebo Dčko. Máš Cčko, máš otvorené. Ja pôjdem na Cčko. A idem pozrieť, či ešte niečo. Ešte niečo by malo byť. Ešte aj Bčko je a idem hackovať Dčko. Cčko, Bčko máš. Ja hacknem Dčko a pôjdem skúsiť Ačko. Ale toto by sme mali dať v pohode. Podľa toho, čo som zatiaľ nahral, tak toto by sme mali stihnúť. Ak mi pôjde hackovať, tak hej. Tak, nie, počkaj, som to dal zle. Ale nie, dobre. Máš aj Dčko, hej? Toto kým zoberieš, ja už budem mať hacknuté Ačko. Tam budú teraz 2 hacky. Takže to budem musieť stihnúť, volajako. Sice neviem ako, ale dúfam, že to stihnem, lebo teraz tu budú 2, potom tam budú ďalšie 2. A tam je potom už ten obraz. My chceme vlastne zobrať všetko, lebo to v pohode stíhame, zatiaľ to tak vyzerá. Toto je za obrazok, tak a takto, dobre. Toto bol celý ľavý stĺpec normálne iba. Teraz hacknem toto tu. Dobre, prvé je hacknuté. Už bereš Dčko, či jak? Ok. Už choď potom von, ja už zoberiem Ačko. Ok. Ale to stíhame, lebo ja už hackujem. Nemám len animáciu teraz. Už hackujem, dobre, prvý hack hotovo. Toto je môj najobľúbenejší, ten otláčok prsta, ktorý som mal teraz. A tento mám najmenej rád, tento je najhorší. Tento fez nemám rád. Tento ešte neviem moc naspoň. Aha, ty si prišiel poňho. Hej? Ok, ja už idem vonku. Keď už ho zobereš. Tento dáva väčšinou veľa. Lebo tebe, kým sa načíta animácia, vieš, a z toho odídeš, tak ja už to beriem. Hej no, pravda. No tak my už sme tu pri schodoch. Vlastne teraz nejdeme cez výťah ako prvýkrát, ideme cez schody, lebo by sa spustili alarmy a všetci by išli po nás a toto, jak som vám vravel, s tým potichu, keď idete. A toto my nechceme, my ideme radšej po schodoch. Ale najlepšia vec, čo môžete spraviť na kasíne,
je zobrať karty. To je najlepšia vec. Tu nemusíte nič hackovať, čakaj tu, že mu trasnem po hlave. Dobre, hotovo. Som to vybavený. Teraz toto tu rýchlo prebehneme. A tu je tá kamera, ale to je nič. Kamarát. Stoj tam, není tam, rýchlo bež. Vybavené s ním, kde je ten druhý? Ide, čakaj, ten ide. A on ho neuvidí, bo on je tu. On ho nikdy nevidí. Ono je to podľa mňa tak spravené na schvál. Lebo on ho nikdy nevidí. Idem ku... Furt ho tam zabijem. Tycho tu bližšie, idem ďalej. Vlastne ja som, keď som to pripravoval, no tak som ešte spravil takú jednu extra misiu na obleky. Vlastne keď pôjdeme tu ku tej práčke, no tak si dáme ten oblek proste a oni sú teraz s nami kamaráti, takže to je úplne jedno. My si tu môžeme behať pred kamerou, pred nimi, úplne v pohode. Ale keď do nich narazíte, tak po vás začnú strieľať, ale oni sa potom ukludnia, lebo iba keď do nich narazíte, tak po vás tak vystrelia, ale potom už nič. Aj chvíľku po vás strieľajú. Ja už toto musím zostrihať, bo sme toto začali natáčať kedy? V útorok, nie? V útorok sme toto začali natáčať. Alebo v pondelok. V útorok sme toto začali natáčať a teraz, keď natáčam toto video, toto posledné, tak je piatok. Takže ja sa vám to pokúsim čo najrýchlejšie zostrihať, niekto už je vonku nedeľu ráno, ale neviem, kedy to vyjde. Podľa toho, jak tam bude treba strihať a tak. Ale no, my teraz tu vždycky idú hasiči s ich autom, my počkáme, kým stamade vystúpia a zoberieme im to hasičské auto. Lebo nemôžeme ísť napriamo, lebo oni sú keby... Ja sa tu schovám za ich auto, oni o mne nevedia. Dúfam, že to funguje. Dobre, funguje to. Ja som toto prvýkrát odskúšal. Kebyže to pokazím na to, že by nás videli hasiči, no tak to by bolo krásne. Fest, kamo. To by bolo najlepšia vec. Proste, to ani nechcem vôbec nikdy zažiť, že proste... Už ste to niekedy dofailili? Nie, no toto nie. S hasičmi? No. Ale to je bolo najhoršie. Ver si, že teba neodhalí polícia, neodhalia ťa henty lepší policajti a toto. Ale odhalia ťa proste hasiči. Pretože si im chcel zobrať auto. To je akože... najhoršie, čo môžeš spraviť reálne. Môžete napísať do komentárov, či ste dakedy na tých hasičov, ak ste to robili touto cestou. Či vás dakedy hasiči odhalili. Lebo ja neviem, či to je ani možno, lebo som nevidel nikoho, že by ho odhalili hasiči. Ale podľa mňa ako je, keď majú tu červené videnie. Ale jedenkrát ma skoro odhalili. A to bolo ešte, keď sme natáčali, ja som to neuložil. Jedenkrát. Skoro. Jak vidíte, ja budem mať 6 miliónov, lebo mám 4 milióny a 400 000. Ale tieto peniaze nám bude treba do ďalšieho videa. Takže pozrite aj toto video dokonca, aj ďalšie video dokonca, aj minulé video, všetky pozrite. A dajte like a odber pri najlepšom. A keď chcete napísať komentár, na každý odpovedám. My už toto iba Kde je Dalibor, kde je ten kupca? Úplne na konci. Doriti, no nevadí. My už tam iba zaletíme a toto už bude o ničom. Tak no my už sme tu pomaly, už sme tu preleteli, stratili sme policajtov a my už to ideme predať, no ideme za nimi a uvidíme, koľko dostaneme. Ja idem teraz takzvané pristať, jak sa pristáva v Saudskej Arabii. Presne takto sa pristáva v Saudskej Arabii, ešte sa pri tom kričí také jedno slovo. Nevybuchol. Hej no, škoda. Ale za to slovo by sme mohli dostať ban, takže... No však hej, no tak asi každý vie, aké slovo som myslel. No viacej slov. Jaké som mal na mysle? 1 900 000, ja mám 60%. No, 1 260 000. Ja som dali... ešte máme 1 360 000. No, veľmi rýchlo sme to spravili. Hej no, ja som dal Daliborovi 35%, lebo ja
Lebo ako nejakú kompenzáciu za to, že už to musí 3-krát so mňou natáčať, lebo ja som proste postih. Takže my sa vidíme pri ďalšom hejste. A my sa vidíme pri ďalšom hejste proste. Takže my sme tu už pri ďalšom, pri poslednom hejste, ktorý je do Titan Job a my ideme vlastne do tohto mogulu. No ja idem ďalej, Borovi tu zase nepôjde klasicky nastúpiť. No a pôjde ti podľa mňa ti. Ide? Ale nie, počkaj, ja tu mám, že môžem ísť do Passengera. Ide ti? No počkaj, mňa to dáva na druhú stranu asi. Prosím, no konečne, lebo prvýkrát, keď toto sme robili, no tak jemu to nešlo nastúpiť. My sme tu zobrali vlastne pri setupoch nejaký upgrade, tak mal by byť nejaký silnejší, ten mogul. Možno bude mať viacej HP a dávať lepší damage, alebo ja neviem. Tie helikoptery nám netreba dávať dole, iba nám treba strieľať do tohto. Takže ja tu budem iba strieľať, ja vám toto tu skipnem, lebo toto tu bude o ničom. No už sme ho sundali, už som ho dostrelal a teraz ho máme iba sledovať, kým lenne. A my sme mali vyskočiť, Dalibor vyskakuj. Stiačka mi tu asi nepôjde zavolať, nie? Škoda, no nevadí. Ale Dalibor, hlavne si daj ten padak, dobre. Vyzerá, že ešte tam budeme chodiť a možno tam dolendíme akurát, ale no neviem. Uvidíme. Nie. Ja možno hej, aj keď asi nie akurát. Ale pokúsim sa, ale uvidíme, jak to pôjde. Dobre, ja som dolendil akurát, podľa mňa. Máme tu túto servis karabajnu. Dobre, budeš dačo robiť, no aj tak, ja môžem všetko robiť, lebo ja dostanem z tohto 1 000 000 a ty 100 000. On to zobral! Dalibor, dávaj, nasadaj. To som zobral, jebať na tebe. Dávaj. Musíme repernúť. RPG. Dalibor, už to máš? No hurá. Riaď. Alebo ja riadím. Ty chod strelať. Ja chcem ty. Ale ty nevieš riadiť. Ty nevieš riadiť. Však ty si do toho asi 8-krát nadrbal, ty chuj. A ty 20 miliónov krát. A že reálne 2-krát. Hoj, 2-krát. No jasné. A však ešte na boj... Ja som do toho stopu dal 2-krát a ty si zdochol 3-krát a keď som riadil ja, no tak sme to dali. Tak shut the fuck up. Na boji ty chuj. Jaj. Bože, on to zase deliveruje 3 hodiny, kamo. Budem ťa chrániť, ty to tam loaduj. Nie, ty to tam loaduj. Bože, ty si tupý, kamo. Dobre, ak zdochneme, je to tvoja vina. Počkaj, ešte není. Či? Nie, dobre. Ja idem strieľať, keď ty si tupý. Ale ak to narazíš, tak ja ti vravím, že ty dostaneš takú kopačku, že sa posereš. Nemám chuť. Kamo, dobre, ešte raz musíš, lebo mňa som prebíjal. No, nevidím ešte. Vidím. Však tu je tie veľké černé hodiny. Dostal. Už za chvíľu budem vidieť, on ešte furt nevidím. No už ju vidím, ale viacej napravo sa budeš musieť napočiť. Nedovidím ešte. Nedovidím tam, no. Ty sa kamo daj, jak extrémne točíš tam. Nevidím tam teraz. Kde? Kamo, posraté rakety. A ja tam proste nevidím. Dobre, ja tam nevidím s tým, jak ty letíš.
Dalibor, ty si mutnutý a jednak kam letíš. Dalibor, rozprávaj sa. No už. No tu hurá. máš dole. A žltý cigán. No nevidím ju. Tak si kúp okuliare. Dobre, dostala. 105-kovým. Čo? Skoro sme jedli do vody. OK. Dobre, že sme neboli. Alebo som šofér. Hej, ktorý skoro nadžubal do vody. Ale skoro sa neráta. No, vidíš ju? No nevidím, však ja som na druhej strane. Ty tu bolo, no teraz. Okuliare. Kúp vec. No dead. No, vidíš? No sa musím trafiť teraz. Ja už vidím ten stop tam. No, rýchlo, lebo nadrbeme Dostal. stíhačku teraz. No, rýchlo, bo stop. Dead. Jedno som trafil. Som pripravený, už vidím ten vlak. Dávaj. Jedno, kámo, jedno. Dead, ono to vybuchlo. Easy, na prvý, kámo. Na prvý, to nejak minule. Nám to trvalo 40 minút. Takže my sme ho asi dokončili, tento heist. No už tu je ten Oscar Guzmán. A uvidíme, koľko za to zarobím. Asi sa ja už viem, koľko za to zarobím, ale by ma zaujímalo, či to ešte platí tie double money. Teraz to máte túto cutscenu. A tak no, môžete dať like, odber. My sa ešte pozrieme, že koľko zarobíme z tohto, koľko zarobím ja, koľko zarobí Dalibor. Toto už je aj tak dlhé video, takže by ste mohli dať like, odber. Lebo toto zabralo, že 3 dní natočiť, naozaj. Lebo škola, krúžky a debiliny. To sa dáte like, odber a my sa ideme ešte pozrieť, že koľko som z toho zarobil, koľko zarobil Dalibor. A ja som zarobil 535 000. Počkaj, hej. Dalibor, ty si zarobil koľko? 85 000. Tak to je super, nie? Čo sa netešíš? Lebo to je málo. Mal by si byť šťastný za to, čo máš. Ale nie. 85 000 je naozaj málo. Ale v GTAčku, hej. Ja som dostal 500 000, normálne som za to dostal 1 000 000, keď boli double money. Ale ja som spokojný, akože... Tak ja neviem, čo vytnúť, takže dúfam, že ste si užili video. Dajte like, odber, napíšte do komentárov, čo by som si mal zahrať. A napíšte do komentárov, a chcel by som aj ešte pochváliť za to, že ste to dopozerali tak dlho. Dajte like, odber a čaute.